Welcome back, Observer, a sériu sme venali časný TPD, aby to po dlhšej dobe u ďalšieho skleju na modifikáciu do hry Doki Doki The Literature Club. Faktom je, že dneska som sa zamýšľal, že kedy kurva asi vyjde Act 2 do Good Ending modifikácie a zrazu na Discorde announcement, že Act 2 oficiálne vyšiel a ja si hovorím, tak ideme na to, kurva, ideme na to. Pulse and Death ešte aj vydal tretiu kapitolu, čo je zatiaľ iba demíčko. A modifikácia začínala typu, že na začiatku bol nejaký úvodný text typu, že prvé demo modifikácie Doki Doki Literature Club The Good Ending demo vyšla 28. septembra 2018. A taký, že začína to celkom zaujímavo. A okej, nebudem to okresávať a ideme na to. Inak som vrecerá, čo si spomenul, že nemôžem to hrať vlastne na fullscreene. Všetko ako plusové body má Doki Doki Literature Club Plus, že keď máte fullscreen, to môžete nahrávať, ale za to čeština neexistuje, čo celkom stojí za chuja. Čiže nová hra. Please choose a name for a protagonist. Počkaj, nemal som to nejak, že protagonista sa volal Patrick a potom tam bol nejaký Observer, alebo jak sa to volalo, a toho som pomenoval Marek alebo Mark? Do pič! Jebať. Obaja sme Patrikovia, čiže to bude absolútne zmetočné. A bude to maximálne kaziť immersion, ale môžem to jebať. Inak by to napísal, či si nepamätám, ako skončil prvý akt. Vítaj, pozorovateľ. Ty sa vrátil. No ako viac menej áno, ale no, pokračujeme radšej, nebudem to rozpitvávať. Pravdu povediac, nemal som dosť veľa nádeje, že sa vôbec vrátiš. Naučil som sa neveriť v nádej. Takže mám pre teba otázku. Má posledná otázka opustila miestnosť kvôli jej ponechala priestor na interpretáciu. Ospravedlň ma. Mal by som to refrázovať. Možno toto je šansa pre nás, aby sme spoločne vyšli. Ale nebudem prestierať, že ťa nebudem súdiť. Želal by som si, aby si vedel, kde teraz stojíš. Prišiel si sem, aby si nám pomohol? Alebo pozeral sa na nás ako... Čo? Aby sme vedeli, ako sa vykupujeme. Bez ohľadu na to, čo to stojí? Alebo jednoducho si prišiel z nás robiť srandu a pozerať sa na nás, ako trpíme. Zvol si. To je zapeklitá otázka. Chcem, aby... Ako tak, som školoradostný píčus. A na druhú stranu proste... Najšie by som videl DDLC s dobrým koncom, ako nie, že by som DDLC na dobrý koniec nikdy život nedohral, ale... Ja si to budem nejak zmeniť, že...
Protože nebude to niečo na spôsob, takže keď dám readim, tak to budeme mať niekoľko epizód s tým, že dám readim a potom to skončí ten druhý akt. Alebo si zvolím suffer. Ako viem, že to až moc rozpýtvam, ale tak dajme readim. No, veľmi dobré. Avšak mám ešte pár otázok. Klamal som. A to niekedy robievam. A tuto prichádza moja ďalšia otázka. Veríš mi? Žiaden tlak. Kámo, keď som posledný hral Good Ending Act 1, stalo sa celkom veľa vecí a kámo, sorry, ja neviem absolútne nikomu. Sorry kámo, nič osobného, ale nikomu neverím, sorry. Niekedy ani sebe, ale tak pokračujeme. Možno to bolo teba múdre. Pravdu povediac, to nie je niečo, čo by som povedal ja. Videl si moju pravú tvár dostatočne. Mám ďalšiu otázku. Myslíš si, že tretie oko je slabé? Prečo mi v hlave začala hrať tú pesnička do piče? Alebo silné? Zvol si. No, z hľadiska DDoCčka silné a to, že som čítal nejaké fanfixie. A slabé z hľadiska... Na čo sú človekovi tri oči, kurva? Dobre, to bol najhorší argument a otázka vôbec, čiže radšej súdne. Jaj, áno, ja už viem, jak to skončilo, proste Monika zmizla a z Yuri sa stala strašne namyslená píča s gut syndromom. Už sa mi začína niečo variť. Teraz toto. A toto je dosť zábavné. Dokážeš počuť ma smiať, co? Ha, ha, ha. Keď to bol teraz nejaký jumpscare, sa posúram. To bolo tak silné. Mal by si byť za to vďačný. To je ma ďalšia otázka. Teda pokiaľ si trúfam sa to opýtať. Myslíš si, že by dokázali utiecť? Nie, sú tu navždy. V každej modifikácii sa vyskytnú. Niekoľkokrát umrú, niekoľkokrát žijú a niekoľkokrát dostanem 3 bodky kvôli maximálne stupidnej odpovedi. 3 bodky do komentárov, díky. Tak potom, prečo hráš túto hru? Lebo som psychicky narušený, do piče. 7-krát som to dohral, prečo myslíš, že asi hrám túto hru? Padol som do skúrenej fanbase tejto hry. Ako, sa tam to lutujem, niekedy nie, ale tak... Ja som strašne divná osoba, ani sa nedivím, že nemám kamarátov. Toto je frustrujúce. Môj život každý deň je frustrujúci, ale tak... Už som si zvykol, I guess. Želám si, aby si sa mýlil. Iba včas môžem povedať. Už nemám ďalšie otázky. Ale chcem sa ťa opýtať ešte jednu vec, pozorovateľ. Počkaj, I have no further questions, neznamená ďalšiu otázku, že? Ja nie, on to povedal, že nemá ďalšiu otázku, tak sa opýtať ďalšiu otázku. Pozoruj nás. Vyzerám ako nejaký skurvený stalker do piči. A želaj nám čokoľvek... Boh v teba verí. Pretože... Oni ostatní nás nepozorujú. Vítaj, pozorovateľ. Vítaj do ďalšieho dňa. Kroky... jemne vrzgajú, keď sa plazím dole schodmi. Môj dom
pokrytý teplým tieňom. Aké poetické. Ale v obývačke je gauč, ktorý sa kúpe v chladnom svetle. Zastavil som, keď Monika zaspala. Jej tvár vyzerá tak mierumilovne. Stále a nečitateľne. Asi chladný alebo bez zmeny výrazu. Ako keby nič z tej noci by sa nemalo, ako keby sa nemalo nič zlého stať tú noc. Som zvedavý, o čom sa aj sníva. Preplížim sa do kuchyne. Dobré ráno. Ráno. Ty vole, ja neviem, ak som voice actingoval tie postavy z DLCčka, že to bude zase znieť rozdielne, piče, a prídem o hlasivky. Urobil som kafe a vajíčka. Ďakujem. Položil som na miesto tanier a šialku a tanier pred Moniku tam, kde sedela. Pozeral som sa, ako sa pozerala na to v ten moment. Zhlboka si chlipla z kávy. Šťuchla do vajíčok vidličkou a málo si uhryzla. To je dobré. Ospravedlňujem sa. Monika zatrasie jej hlavou. Prečo? Ja neviem. Pretože som ti nepovedal pravdu. Kvôli pre skrývanie. Položila jej vidličku. Prečo sa ospravedlňuješ niekomu ako som ja? Stále tomu nemôžem uveriť. Mám pocit, ako keby toto nebolo vôbec reálne. Cítim sa úplne rovnako. Pamätáš si všetko z tohto? Pred resetom? Keď som vymazala všetko? A keď Sayori pohryzla sa do pery? Stlačila moje ruky. Zmáčkol som moje ruky spolu a pozrel sa dole. Áno. Monika drží pred jej tvárou jej ruky. O bože. Monika? Ja ťa nepoznávam. Monika pomaly zdvihne jej hlavu. Ty si nechcela, aby som to spravila, že? Prehotol som moje slova. Nič. Jej hlava išla zase nižšie a začala plakať. Hej! Ja mám pocit, že ja som fakt mal napísať tie mená inak, lebo som zmetený ako kokot, že proste prečo ne sa rozprávam sám so sebou, aj keď sám so sebou sa rozprávam často, ale tak ja mám pocit, že som tam mal fakt dať to alter ego toho Marka, ktoré som mal ne v akte 1, lebo som strašne zmetený z toho. Miluješ ich? Zastavila a pomaly sa pozrela späť. Ignoroval som ten pocit, ktorý mala v jej oči. Počkať. Ignoroval som pocit jej oči, ktorý mi dávala. Vieš, čo sa pýtam? Nepýtal som sa ťa, či si dobrá osoba. Milovala si ich? Monika sa pozerala. Monika mi predtým hladí dieru do hlavy. A pomaly prikyvuje. Áno. Dobre. Takže máme tu teraz niečo na práci.
Správne. Monika si utrela jej tvár a narovná sa na sedadle. Správne. Jedlo a káva zmizli. Zobral som riady a umyl ich. Keď som sa otočil, Monika sa postavila. Môžeme sa prosím prejsť? Potrebujem si prečistiť hlavu. OK. Kamkoľvek? Kamkoľvek. OK. Choď napred. Zatvorím za tebou bránu. Takže ideme späť? Počkať, we are leaving out the bag neznamená ideme späť, myslím. Vynecháme zadnú časť. Sayori žila hneď vedľa. Pokiaľ pôjdeme predkom, tak by sa mohlo stať, že by ťa videla a... Správne, máš pravdu. Ty sa chodívaš často? Chodieval som. Sayori a ja sme sa tu hrali ako malé deti. Oh. Chcel by som im povedať... Ja viem. Že to bolí. Prepáč. Nemal by si sa ospravedlňovať. Vieš, čo som jej povedala? No, pokiaľ je to niečo, ako bola tých DDS animácií, čo som párkrát videl, tak to je niečo na spôsob, že MC ťa nemiluje a kvôli tomu ešte... Sayori upadla do väčších depresií a potom ju donútila k tomu, aby sa sebe zabila, zavraždila, odinštalovala, etc. Iné si nemá pre samovraždu. Môžem to prestať hovoriť takýmto jebnutým spôsobom. Dobre, samovražda nie je funny, okej? Okay? To nie je funny, nebudem si to robiť srandu. Zradila som ju. Ublížila som jej horšie, ako hoci kto je mohol kedy vôbec ublížiť. Ja som bola jej kamarátka. Verila mi, s každou vecou som ju podporovala. Aj keď ti o tom nemohla povedať. Ale bola som proti nej. Takže ona si zobrala svoj vlastný život. Kvôli mne. Ona bola nič. Nenávidíš ma, pretože by si mal a zaslúžim si byť nenávidená. Monika, ja... Čo? Avšak cítim, alebo nesítim, že by si to mala vedieť. Sayori by ti mohla odpustiť, že? Nehovor také veci. Ja čo sa týka toho odpustenia a tak podobne Sayori a Moniky, tak som sa myslel, že som vydal jednu epizódu ďalšie iné modifikácie do DDLCčka, čo bol to Act 2. Aj kvôli, že to vyšlo už aj na počítače, čiže som to nemusel hrať tak sprostým spôsobom, že som si stiahol doslova emulátor, aby som mohol hrať mobilné hry na počítači. A točil som dve epizódy, lenže tú druhú som omylom vymazal. A v tom Take Two, tak tam bolo 5 kapitol, myslím. Čo je viac ako v pôvodnom DDLCčku, čo je cool. Nehovor také veci. Urobila som to, čo som spravila, bo je neodpustiteľné. Chovala som sa ako sociopat. A preto nie je žiadne ospravedlnenie. Takže... Neurážaj ma. Ona... sa zhlboka nadýchla.
pokiaľ sa mi toto pokúšaš povedať, že by mi mohla odpustiť, tak už sa s ňou nikdy bude rozprávať. Ona si zaslúži viac, ale ona má pravdu. Ja mám nič. Pretože nemôžem jej odpustiť za nič za Sayori. The good ending. Napíš to. Ja si, že tam bude akt 2. Nevadí. Ako mám z toho zimomriavky celkom, ale tak... OK, why fucking not. Áno, to je slovo, na ktoré som skurvene alergický. Lebo takto. Je to normálne slovo, ale... No, nebudem radšej nič hrotiť, ideme ďalej. Moje oči sa otvorili. Som v mojej spálni. Toto je... trápne. Nie som zvyknutý na to vstávať... pred publikom. I aj teraz je to akože... postava, za ktorú hráme, myslím. Nechajte ma umyť si moju tvár. Vstal som a... Keď som chcel iba s editom, tak tam pridám zvuk oné z DLCčka, keď nájdem sa hry obesenú, ale... Ja to som moc lenivý, ale splne editujem, čo je asi veľká chyba, ale tak... Je mi to jedno. Nerobím si srandu, ale mám podobný účes ako oné... Moja postava, jo. Robím si piču, mám dlhšie vlasy a pustíš. Ja... sa nemôžem pozerať už nikdy viac. Prečo vyzerám takto? Ja... nemám... Počkať. Nemám žiadne funkcie. A to ma desí. Ja... som nechutný. A to som si už zvykol, čiže táto postava je ďaleko oné. Táto postava žije v roku 2017. Robím si piču, sladba nikdy nesrú. Chcem robiť niečo... užitočné s mojim dňom. Takže som otvoril Sayorinu knihu a začal som čítať prvú kapitolu. Ja si tiež poviem, že chcem robiť niečo produktívneho a... pamätáte si, čo chcel strašne urobiť to video na 10 rokov, že som na YouTube? Asi nejak v októbri a teraz je aksi február. Ja som strašne oné lenivý človek s dávkou prokrastinácie. Majster. Hej, majster. Predávaš sa pozrieť dole... Alebo pane. Predávaš sa pozrieť doľava, potom doprava. Kým nezaregistrovali jeho oči na dieťa pred jeho vozíkom. Čo môžem pre teba urobiť, dievčo? Predávate jedlo, pane, že? Tak to je úžasné! Je? Muž... prišmoril oči na svoj vozík. Nikdy predtým nepovažoval svoju prácu za úžasnú. Malé dievčatko sa vynorilo... a... ja nie gasp, ale gaped. A zadívalo sa na displej na prednej tabuli.
na displej pred ňou. Rybia chleba! To je super! Ja... No tak, môžem si so uhryznúť, prosím, dajte mi šancu. Počkaj, ale to nie je zadarmo. Dievčatko sa pozeralo na muža s výrazom v tvári, ktorý by mohol aj rozstavovať. Ale no tak, jeden kúsok chleba. Dobre. Jeden kúsok chleba. A na budúce tvoja mama a otec zaplatia. Kápeš? Dievčatá... Počka, tam bolo predtým Grell alebo Grells? Dobre, pokračujeme. Dievčatá mu stiahli buchník z ruky a položili ho na jasný pozdrav. Ajaj! Kamo, ajaj. Keď som by sa to povedal ajaja, tak by vám... Ja som niekedy tak šťastný, že nemám toľko fanúšikov. Ďakujeme, pane. Utiekli predtým, ako dostal vôbec šancu zmeniť jeho myšlienky. A predtým, ako si zmetený predávač všimol, že prišiel aj o druhý chleba. Dievča preskakovalo dole po Cobblestoneovej ulici a mávala cez topánky a kolesa a... a pomaly klusajúcimi koňmi. A? Ja som nikdy nevedel, čo je to Cobblestone. Dlažobný kameň sa zmenil na špinu. Tehla malta. A tehla sa zmenila na... hlinu. A toto malé dievčatko malo na sebe ošuchané šaty. Sandály. A v sandáloch sa schúlilo po ulici Sirvot. Kadia chodila ako skratko. V tejto ulici ležal malý chlapec. A má v pár... Vypadlo mi to slovo, čo je to blanket. Je aj pri krivkách a šatkách. Jeho hlava sotva vyliezla a ako dievča prešlo okolo. Dievča zastavilo. Jej chodidla uskočili späť. Hej! Chlapče, pozri sa. On... zvietol si z očí dlhé špinavé vlasy a zažmurkal na dievča. Ona natiahla druhý buchník chleba. Ty si aniel? Opýtala sa. Ona...
žiarila leskom mladosti a nádeje. Ty si aniel ako ja? To bola prvá kapitola. Ako Jurina kniha, tak tam nie sú žiadne... Podobne ako v Jurinej knihe sa nedá poprieť podobnosti s jej hlavnou postavou, s majiteľom knihy. Mám... Mám niečo, mám to niečo podobného na odpovede ohľadom Sayori. Prečo ma to robí viac... opatrne... prečo som kvôli tomu prečítaní opatrnejší? Ako som sa sem dostal? Prečo teraz? Prečo... tam boli iba dostatočné kópie pre nás všetkých. Ja nechcem čítať toho viac. Už toho viac nechcem čítať. Položil som to dole. Môj notebook... alebo zapisník, a keď to dá asi väčší zmysel, lebo... notebook je ako zapisník a keby to bol notebook, na ktorom teraz nahrávam, tak by to bolo... Notepad? I guess. A tak je to potom notebook. Sadol som si a otvoril som si. Nemyslel som nad tým predtým, než som písal. Som bez strach. Nemám nič... aby som vyzeral... Nemám sa na čo pozerať a nemám sa čoho báť. Takže miesto toho som sa pozeral s... A čo je... Aký je priestor, kde leží moje srdce? Duša. Mám na mysli, keď som sa pozrel späť do zrkadla. Ohľadom toho, ako by som mohol si vidieť môj odraz, ale nemám moje vlastné oči, ktoré by sa na mňa pozerali. Čo je so mnou zle? Pokračoval som v písaní. Som... dutána doba. Počkaj. Prečo mám pocit, že Hollow neznamená... Počkaj, Hollow by malo znamenať duša, keďže je niečo ako Halloween a je to niečo... Skoď. Ja, tak Hollow je duty. Chyba v preklade, sorry. Vo mne sú moje sú tvoje myšlienky, tvoje pocity a tvoje túžby. Vedieš ma tam, kde idem ja. Kto som? Celkom hádanka, že? Dúfam, že ti nebude vadiť, pokiaľ budem písať básne, Patrik. A keby niekto napísal báseň, ja by som toho človeka uznával, lebo ja som nikdy nedostal báseň a bolo by to také typu, že kámo, díky, to som kurva fakt nečakal, ako maximálne báseň som stal na Stužkovej a neviem teda rozpísovať, ideme ďalej. Iba to, čo je v mojom srdci hádam. Mám na mysli späť k noci, kedy sa Monika ukázala pri mojich dverách.
I otázka zvonila v mojej hlave. Kto som? A to sa dozvieme v budúcej epizóde. Viem, že som predtým robil DDLC epizódy, ktoré mali nejak 3 čtvrte hodinu, hodinu a tak podobne. Ale hej, dajme tomu, že veľakrát, keď nahrám videa večera, je DDLC, som točil kedysi večera. Tak, ak si mi dochádza hlas, jak si... Už som starší a moje spánkové deficity sú okon dosť veľký. A to je zlé, to je na píču. A pardon, za vulgarizmy. Čiže okej, toto by bolo modifikácii do Doki Doki Literature Club. Všetko menom The Good Ending Act 2. Som rád, že tu vyšiel ten druhý akt, ako dlho to budeme hrať, nemám poňatia. A... bude to asi dlho, neviem koľko, na koľko epizód ma vyšiel prvý akt, ale okej. Ako vždycky budem rád každého podporu, like, odbako vždycky poteší, nejaký komentár pod video a niečo sa presne vám učí a serus.